Dobrý deň, milé deti. Tu je 10. rozprávka. A povedali by som ako prívažok. A prečo tomu hovoríme prívažok? Lebo, milé deti, to je rozprávka, ktoré nie sú žiadne dinosaury. No a milé deti, možno ste niektoré čítali rozprávku bratov Čapkov, kde je reč o Voštepovi, ktorý z toho všetkého vyjde ako úspešný liečiteľ. Ale to je nezmysel, to je hoax, to bolo všetko úplne inak. Koniec koncov, tí dvaja výborníci si zápletku vypožičiali z Moliérovej komédie Lekárom proti svojej vôli, kde je tiež drevorúbač, taký pán Zganarel. Ale späť k našej rozprávke, ktorá je podľa pravdy, nič než podľa pravdy. Sultán Solimán bol napokon už dosť mrzutý, pretože mu tam chodili liečitelia zoširoka zďaleka, otravovali, šúpali nohami, takže svoju ponuku odmeny pre úspešných liečiteľov doplnil o druhú stranu mince. A totiž, že keď princezná nevyskočí z postele ako divoryba, tak sa na nás nehnevajte, ale pretože žijeme v právnom štáte, tak vašu kebulu láskavo napichneme na kôl. No a to sa stalo aj Voštepovi. Princezná Zubejda bola síce vyrušená tým kosením, rezaním, pádaním stromov a tak, vyliezla von, zjedla chleba s tvarohom, to áno, no to nakoniec viedlo k tomu, že zasa spala, ako keď jej do vody hodí. Áno, silný vzduch, vôňa dreva, aká škoda tých stromov, ale spí ďalej, takže pán Drvoštep, to sa na nás nemôžu hnevať a šup, a už to bolo. Tu vidíme jeho kebulu napichnutú na kôl. No, situácia bola napokon taká vážna, ako vieme, že sultán vyslal svoje poskoky, aby v Európe hľadali nových liečiteľov, nových lekárov. Ale to neboli len tí, čo prišli s tým trápnym drevorúbačom. Tých výprav bolo oveľa viac. A práve jedna z výprav narazila na odborníka, ktorý postrádal konkurenciu, na doktora Žkúna. Tento odborník im urobil radosť, nielen preto, že ho nemuseli zviazať a že s nimi šiel dobrovoľne, dokonca metelil tak rýchlo, že bol najprv vo zvyšku delegácie. Všade bol, všetko poznal, všetko doviedol. A už sú v paláci, kde mu sultán, tak ako všetkým, chcel vysvetliť, že ho čaká buď skvelá odmena, alebo naopak hlava na kolo. Ale jasne, áno, videl som Voštepovú kebulu, to ste veľmi dobre urobili, to sa prečistilo. A teraz ma rýchlo odveďte k princeznej. Nech je to odbité, otušil Držkún. Ako náhle stál pri posteli, rozhodne nezamýšľal tratiť čas. A pred zrakmi udiveného sultána započal svoje divotvorné príhovory, až sa okná triasli. Čo robíš? Chcete to tu rozbiť? Sakra už, ako debilové. 100-krát som vám hovoril, nech neleziete do tej skrine. Niečo tu rozbijete a babička sa môže zblázniť. Tu vidíme doktora Žkúna, ako robí, čo dovede sám najlepšie. Revať. No, princezna bola ešte celá rozospatá, pretože sa jej zdalo, že lezie do portálu, ale napriek tomu vysekla kozelec a už stála v pozore pred postelou. Podotkol slávny liečiteľ a pokračoval. Ako môžeš z tých bielých ponožkách do špajzu? No to snad nie. Na mlieko nemôžeš brať utierku. Hovorím ti naposledy, že si tú mikinu zapneš až ku krku. A to už princezná začala robiť kľúčky, sklapovačky a backflipy, až sa sultán za turban popadal. Ty si robíš program hlavne pre seba. Nevidíš, že je chlapec po chorobe? To je starý les, tam žiadne huby nebudú.
Ono by ťa zabilo, keby si pribalil do vreca pláštenky. Dosť, dosť, volala princezná, ktorá pritom už robila kľúčky na jednej ruke aj s tliesknutím. No, to myslím tiež stačí, pridal sa sultán. Je evidentné, že ste odborník, ktorého treba zlatom vyvažovať. To by som prosil, vravel Držkún, tak ma vyvážte. A tak sa aj stalo. Tidlidum, dodala princezná a radšej si už do postele neľahala. A to je, milé deti, konec rozprávky. Tu ešte vidíme princeznu Solimánsku, ako robí tidlidum a vy nezabudnite dať odber, like, zvonček a dovidenia u možno druhej rady pohádok rozprávok. Dovi!